Pán Majda, Mercedes priniesol na Bratislavský autosalón niekoľko premiér. Áno. Máme tu premiérovú novú triedu E, aj triedu alebo E coupé, teda variant triedy E, nová CLA a priniesli sme ešte jednu takú čerešničku a to je A45 AMG, teda športovú verziu z triedy A. A na ktoré z týchto aut ste najviac pyšní, že práve tu v Bratislave je a môžete ho ukázať? Pravdepodobne na tú najmenšiu, na to Ačko 45 AMG, predsa len je to, nechcem povedať, že rarita, ale vozidlo, ktoré určite nie je masovka. V tomto segmente sme v podstate noví alebo nováčkom a aj v prevedení AMG, teda v divízii, ktorá pre nás robí alebo robí u nás športové vozidlá, je to najmenší model, prvý v takýto maličký. Je tam motor, ktorý sa dá povedať, že dneska je svetový unikát, je to 2-liter, ktorý má 360 koní, dneska je to sériovo najsilnejší vyrábaný 2-litrový motor na svete, takže je to určité špecifikum, ale každé z tých aut, ktoré sme priviezli, má svojím spôsobom určité zvláštnosti, alebo veci, ktorými prichádza nové na trh, alebo sú to novinky. Každá v inom súdku, samozrejme. Ečka je auto, ktorá prináša výrazné novinky, najmä v oblasti bezpečnosti a asistenčných systémov. Je tam 11 nových asistentov alebo vylepšených asistentov, ktoré v Ečke sú. Či už je to systém aktívneho tempomatu, ktorý navyše dneska má v sebe integrovaný aj asistent riadenia a auto dokáže prakticky samé jazdiť po diaľnici. Dokáže točiť volantom na základe toho, že auto vedie v rámci sledovania jazdného pruhu a jednoducho auto nevybočí z jazdného pruhu a dokáže proste riadiť vozidlo samé. Je tam nový revolučný systém použitý vlastne prvýkrát v histórii automobilizmu. Používame dneska už stereo kamery v spolupráci aj s radarmi a tieto stereo kamery umožňujú jednu veľmi dôležitú vec a to je vyrátať pohybujúcu sa prekážku v priestore a čase, čiže vozidlo dokáže zistiť, či sa pohybujúci predmet, ktorý je niekde na boku vozidla pred vozidlom, dokáže dostať kvázi do krížku s vašou jazdou. A na základe toho určiť, či je potrebný zásah, zabrzdiť auto, spomaliť, alebo jednoducho vyhnúť sa prekážke. Je to strašne dôležité, doteraz žiadna automobilka alebo vôbec žiadny systém nedokázal reagovať na pohybujúce sa predmety. Toto je vlastne prvýkrát. Auto je vybavené systémami, ktoré dokážu sledovať vlastne vozidlo kolom dokola v 360 stupňoch, to znamená sleduje premávku za, pred vozidlom, na boku vozidla, dokáže sledovať dokonca premávku v protismere a je schopné zasiahnuť do riadenia auta v prípade, že hrozí napríklad kolízia s vozidlom idúcim protismere, že vy nechcete, opúšťate proste jazdný pruh a je tam niekto, ktorý by vás mohol zraziť, tak jednoducho auto vás vráti naspäť do pruhu. To sú bezpečnostné technológie, ktoré nemajú obdobu a majú šancu výrazne zlepšiť ten pomer smrteľných nehôd na cestách. Sa to zle počúva, ale jednoducho je to o bezpečnosti. CLAčko je auto, ktoré je v tom segmente, kde sme vlastne vstúpili len nedávno. Mali sme síce kedysi triedu A a triedu B, ale dneska prišli tieto vozidlá úplne v zmenenom štýle. Sú to auta ladené v podstate hlavne pre mladú generáciu, sú športové. A aj CLA je vlastne kúpatko postavené alebo kúpe postavené na podvozkovej skupine určené pre triedu A, teda je to prednokolka. Ale má veľmi výrazný dizajn, myslím si, že má šancu osloviť práve mladú generáciu. Podľa prvých tých reakcií, ktoré máme od zákazníkov, tak sa naozaj to auto vydarilo, je o neho veľký záujem, takže sme veľmi radi, že niečo také sme na trh priniesli. No a o A45-ke som v podstate hovoril.